Hádam, každý Slovák pozná portrét tmavovlasého muža s bradou, uhrančivými očami a prekríženými rukami pod srdcom. No nie je táto podoba Ľudovíta Štúra iba zidealizovanou a skreslenou predstavou. Poďme spolu pátrať po skutočnom obraze človeka, ktorý stál pri zrode súčasnej slovenčiny a ako prvý v dejinách pomohol Slovensku etablovať sa v európskom priestore. Lebo jeho pravá tvár je aj po rokoch zahalená tajomstvom. Aký teda bol Ľudovít Štúr, jedna z najväčších a najviac portrétovaných postáv našich dejín? Už počas života vzniklo viacero jeho podobizní, no umelci mali tendenciu jeho obraz prikrášľovať, idealizovať a zvýrazňovať jeho charizmu. Neexistuje veľa obrazového materiálu, podľa ktorého by bolo možné presne opísať Štúrovu podobu. Vieme však, že za svoju vyšportovanú postavu vďačil jazde na koni, veslovaniu, plávaniu či šermu. On bol na jednej strane dominantný, vynikajúci žiak, vynikajúci rétor. Už ako 12-ročný išiel do Ráby študovať a študoval tam rétoriku. Ako 14-ročný nastúpil do lícea. Na druhej strane vedel byť aj veľmi nepríjemný, veľmi ostrý. Niekedy bol dokonca exhibicionista. Prejavy v maďarčine si pripravoval pred zrkadlom. Cvičil si gestá, ale v každom prípade tieto jeho ľudské chybičky nezmenšujú to, čo vykonal. Tým hlavným vyobrazením bola litografia od srbského výtvarníka Anastáza Jovanoviča zo začiatku roku 1848 a druhým vyobrazením bola dosť nevydarená ponáška na túto litografiu, alebo z tejto litografie od rakúskeho výtvarníka Brensa, ktorá bola publikovaná v kalendári Časník roku 1857, ktorý vydal Daniel Richard. Ja som sa zúčastnil konzultácií s profesorom Rudom Brtáňom, ktorý veľmi dobre ako literárny historik poznal túto tému. No a vysvetlo, že by bolo vhodné, aby som mal tmavé oči, lebo Štúr, keď sa na niekoho prudko pozrel, tak ten sa až zľakol. No, tak prišlo trápenie s umelými šošovkami. To raz rezali, raz nerezali. Vtedy ešte neboli také, čo by prepúšťali kyslík, takže po 10-12 hodinách nakrúcania, keď som skončil, tak som videl len takú dúhu. No, nebolo to jednoduché. No a k tomu som si dal naraz bradu a zastrihávali sme ju takým spôsobom. A tu by som tiež chcel zdôrazniť, že oni boli veľmi mladí, ale pritom na obrázkoch boli už pôsobili ako starci, dospelí ľudia. Už ako 25-roční, 30-roční. Takže museli sme tú moju bradu farbiť na čierno. Prosím, domácí pán doktor Staniek. Pamätníci uvádzajú, že išlo o naozaj krásneho muža, teda charizmatického zjavu. Bol aj pomerne vysoký, vedel vystupovať, mal teda hlboký, ale zvučný hlas, krásne rečnil. To znamená, že aj fyzicky bol mimoriadne teda príťažlivý, dokonca niekedy až elektrizujúco. Keď bol teda najmä mladší, zrejme musel pôsobiť na svoje okolie priam až elektrizujúco. A on to zužitkoval vlastne, tá charizma mu získavala ľudí okolo seba a on to všetko ale použil teda v prospech toho svojho cieľa, ktorým bolo vlastne oživenie
dnes už vravíme ani nie národa, ale on to bral úplne komplexne, so všetkým. To boli aj spoločenské záležitosti, sociálne veci, to bola vzdelanosť, kultúra, to bola modernizácia života. To znamená, že prakticky aj sa dnes vraví, že on bol prvým komplexným Slovákom. Striedmosť, zdržanlivosť, bezženstvo. Štúrova rehoľa. Hoci bol Štúr zástancom striedmosti, pri posedeniach s priateľmi nepohrdol ani pohárikom vína, pil veľa kávy a rád si pofajčil fajku s kvalitným tabakom. Potrpel si na svoj zovňajšok a obliekal sa podľa najnovšej módy v štýle Biedermeier. Štúr ako pedagóg a mestský človek samozrejme túto módu nosil, pretože sa nosila všade, tak ju nosil aj on. A keďže bol mladý muž, takže určite nosil módne veci. Čiže nosieval odev, ktorý bol zároveň elegantný, ale bol aj pohodlný. Keď išiel niekde na školu prednášať, určite si obliekol iné nohavice, ako keď išiel na prechádzku okolo Modranských vrškov, kde používal polovnícky odev, že určite nosieval do spoločnosti rukavičky, nádherný nákrčník pod krkom, ktorý cez bežný deň zrejme nemal na sebe. Práve k hodvábnemu nákrčníku sa viaže jedna zaujímavosť. Štúr síce ovládal 5 cudzích jazykov, ale v bežnom živote vraj nebolo veľmi praktický a šatku mu vždy musel zaviazať niekto iný. Nákrčník, ktorý sa nosil pod golierom na košeli, je zhruba dlhý 2 metre. Je vystrihnutý z materiálu, ktorý je položený šikmo. A tento nákrčník je potrebné určitým spôsobom uviazať pod ten golierik, čiže je to veľmi náročné. Muži to väčšinou neovládali, viazali im to dámy. Myšlienka slovanská bola mi od prvej mladosti hviezdou. Ona ma zahrievala, obživovala a na veky živiť bude. Mne sa na onej dobe ten Biedermeier a to okolo toho všetkoho páči, že vtedy ľudia chodili naozaj pekne oblečení, elegantne, hlavne teda mužom sa darilo, tie ženy to mali ešte asi ťažšie, ale muži mali krásne oblečenie, ktoré bolo praktické, hlavne v jesenných mesiacoch, ale inak to muselo byť celkom peklíčko, hlavne teda v tom lete, ak chceli teda držať nejakú formu. Ty si trúfaš na všetko. Na všetko, čo je v mojich silách. Starosti o rodinu ti uberú polovicu síl. Stratíš odvahu a začneš sa prispôsobovať. Bol to človek asi so všetkými plusmi aj mínusmi. Dnes sa už dá hodnotiť veľmi, veľmi objektívne. Často sa zneužíva jeho tá oddanosť veci, revolučnej veci sa zneužíva na to, že je podzrievaný z toho, že bol náchylný k mužskému pohlaviu, ale neviem, či to bolo tak, pretože to, čo napísal Márii Pospíšilovej v Hradci, ako sa vyjadroval, ako sa stretával s Adelou Ostrolúckou, to vylučuje. Zapomeň, drahá, zapomeň o Juno. Jehož pod lípou máti odchovala. Zapomeň o nem, jemuž ona v lúnu lásku k rodine spievy vdechovala. Láska se zřítila, rodina v strasti. Pro ní on hotov všech se zřeknout slastí. Štúrovi by bradu dnes závideli aj hipstery. V 19. storočí bola symbolom solídnosti, mužnosti a postavenia. Musel sa však o ňu aj patrične starať. Aspoň raz do týždňa navštíviť holiča a v osobnej taštičke mať vždy po ruke zrkadielko, vosk a hrebeň. Keď profesor Brunovský tiež robil Štúra na bankovku, no tak mal veľký problém, že ako mu tá brada tam rastie, hej. Takisto mne to dalo tiež zabrať ako Ricovi, keď som robil portrét Štúra na známku. Keby
Štúr bol bez brady, tak nikto nepovie, že to je Štúr. To isté sa mi stalo trebárs so Štefánikom. Videl som fotky, kde Štefánik nemá tú generálskú čapicu a dokonca má bradu. Tak to, keď som takéhoto urobil na známku, tak každý povedal, tak to nie je Štefánik. Tak proste Štúr bez tej brady neexistuje. Najznámejšia je Štúrova podobizeň na obraze od Jozefa Božetecha Klemensa. Avšak častokrát na nás z obrazov, sôch, medailí či z poštových známok hľadí človek, ktorého by jeho priatelia ani nespoznali. V 30. rokoch hlavný stvárňovateľ Ľudovíta Štúra, sochár Jozef Pospíšil, ho podľa môjho názoru urobil o 10-15 rokov staršieho. Keď si uvedomíme, že on vlastne 33-ročný organizoval novú reč s písomnou slovenčinou, že založil noviny, veď on bol strašne mladý a vlastne všetko dokázal, ani nie 40-ročný. Za tento krátky život urobiť to množstvo vecí, to musí byť naozaj veľmi veľké nadšenie a veľmi veľká húževnatosť a odvaha. Chcel by som zdôrazniť, že pre mňa tá generácia neznamená len Štúr akoby vodca, ale vlastne všetci tí chlapci, ktorí boli neuveriteľne mladí a v neuveriteľne mladom veku písali hotové diela, hotové básne a vytvorili odkaz, z ktorého oni síce nič nemali, ale z ktorého žijeme my dnes. Potom to zobrazovanie v neskorších 10-ročiach až po súčasnosť bolo viac tvárnejšie. V našich zbierkach je napríklad podľa mňa veľmi pekný a hodnotný historizujúci obraz Ľudovít Štúr na uhorskom sneme od Gejzu Salaja. Iným prístupom sa vyznačuje obraz Viery Krajcovej, tiež z 50. rokov 20. storočia, ktorý je vo vlastníctve mesta Modry. Čo mňa tak zarazilo, aký moment, tak to bol ten, že na početných vyobrazeniach je Štúr zachytený len ako veľmi vážny človek, inak ani nie len ako vážny, čo je síce z jednej strany pochopiteľné, ale také zvláštne. To, čo ho hádam najlepšie charakterizuje, to je už ten vek, ktorý, alebo teda tá podoba, ktorú mal po 30-ke, lebo tie mladistvejšie portréty, tie ešte nie sú až také tak vnútorne prepracovaná osobnosť, ako je ten, ktorý som použila pri tomto obraze. Ľudovít Štúr bol jedinou osobnosťou zobrazovanou na ceninách počas všetkých režimov. Žiadna politická garnitúra sa od neho nedištancovala a nerúcala jeho sochy. Prvý medailový portrét Ľudovíta Štúra som robil na podnet
Múzea Ľudovita Štúra v Modre a robilo sa to v keramike, v Slovenskej ľudovej majolike, glazovaná keramika. Tak v dvoch variáciách sa to robilo, malá hlavička len 6 cm v priemere a potom väčšia 15 cm medaila aj s textom, aj originálnym podpisom, ako originálnym faksimilným podpisom Ľudovita Štúra, ktorý znie Ľudovít Štúr. Volal som na jazykovedný ústav Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied. Ako je to s tým Ľudovít, a hovorí mi jeden pán, s ktorým som sa skontaktoval, že dajte tam radšej Ľudovít, on by s tým určite súhlasil, keby žil. Čo si tak spomínam, koľko tých známok bolo. Jednu robil Max Švabinský, jednu robil výtvarný návrh pán Svolínský, robil Štúra aj Vincent Ložník, potom jeden Štúr bol od Ernesta Zmetáka, no a jedného Štúra sme robili v roku 1995 spoločne s majstrom Balážom. No a túto známku vtedajší vydavateľ poslal na súťaž VIPA do Viedne. To bolo prvýkrát, čo slovenská známka zaznamenala určité takéto svetové ocenenie, konkrétne to bola 3. cena, najkrajšia známka sveta. No a vlastne to bola taká prelomová záležitosť, že odtedy tie slovenské známky dostávali takmer každoročne nejakú cenu. Už je ich veľmi veľa. Tá slocha dlho bola v nejakej garáži, no potom zo pár rokov to trvalo, dokiaľ sme nakoniec vymysleli, že by mohla byť tuto v Žiline z okolností nie ďaleko odo mňa, tuto v parku Ľudovita Štúra. Štúr jednoznačne bol veľký fešák. Ja som nemal na tej postave ničo meniť, keď len ho urobiť takým, akým bol. Že krásny človek. A ja som cítil tú krásu toho muža. Myslím, že sa mi to docela podarilo. Aspoň si myslím. Štúrov súputník Jozef Miloslav Hurban ho opísal ako slovenského mladoňa s čiernymi, zahrievajúcimi, oheň sypúcimi očami a celý jeho zjav ako sympatický každému, elektrínu tak neodolateľne zo seba púšťajúci, že nebolo mu možno vzdorovať. Dajú sa vôbec takéto vlastnosti vystihnúť pomocou štetca, rydla či špachtle? Dobre urobený portrét musí obsahovať tú osobnosť toho človeka. Musí vlastne to bohatstvo, najmä to vnútorné, byť zrejmé zo všetkého, z jeho pohybu, z jeho gesta, z očí najmä. Lenže dobrý portrét to musí byť buď dobrá maľba, alebo dobrá grafika, dobrá socha, ale aj sa to musí podobať. A v prípade Štúra podobať sa tam je aj v prípade iných ľudí, musí to mať ten výraz, tu jeho nejakú, malo by to obsahovať jeho osobnosť. V našom prostredí je takým až ikonickým obrazom Štúra Jožka Pospíšila, portrét Jožka Pospíšila, jednak reliefné, ktoré sú na Štúrovej ulici hore na Devíne, aj ako portrétne busty. A všetci ostatní sochári, čo robili Štúra, každý ho nejako tak svojský, ale akoby je vzdialený od toho kolážovského, od tej litografie, ktorú koláž robil, podľa fotografie. Urobiť v rytine, kde máte v podstate len bod a čiaru a nič iné,
urobiť portrét je ako veľmi náročné. No samozrejme, že sú určité črty tváre, ktoré vlastne ten portrét robia charakteristickým. Tak na tom si treba dať veľmi záležať. Takže ja sa najprv rozcvičujem na nejakých vlasoch, alebo brate, alebo pozadí. Až po nejakej tej hodine, 2-3 si dovolím urobiť, ja neviem, krivku úst, alebo zrenicu oka, alebo proste takéto tie detaily charakteristické pre portrét. Napriek množstvu obrazov existujú len dve autentické podobizne Ľudovíta Štúra, o ktorých pravosti nemožno pochybovať. Tou najpravejšou podobou Ľudovíta Štúra je jeho podobizeň na dagerotypii delegácie k panovníkovi Františkovi Jozefovi I. v Olomouci v marci 1849. Tam je to síce skupinová dagerotypia, ale tam ten obraz je najvernejší. Nebohý Filip Lašut, fotograf, mi dodal fotografiu, čo najpresnejšiu kópiu fotografie, kde je Ľudovít Štúr so svojou skupinou, a to je najlepší Štúrov portrét. Tam je on priamo, ten pohľad, jeho ten hrdý postoj a taký priamy človek, priamy pohľad, aj tie oči také uprené presne. Tak to mám ešte taký aj osobný dlh. Sochársko-medailierský podľa tohoto, z toho svojho pocitu, z toho dojmu, z tej fotografie urobiť čo najlepší portrét Štúrov. Práve táto dagerotypia bola jedným z podkladov pre českého výtvarníka Františka Kolářa a divadelníka, ktorý v roku 1861, 5 rokov po Štúrovej smrti, na žiadosť slovenských študentov vo Viedni vyhotovil litografiu. Jediná samostatná solová fotografia Ľudovíta Štúra na slanom papieri, tzv. Kalotypia, z roku 1849 alebo možno 1850, bola ďalším podkladom, druhým podkladom pre Františka Kolářa na vyhotovenie jeho najznámejšej litografie. Zadávateľom litografie išlo o verné zobrazenie Ľudovíta Štúra, ktoré by navždy zostalo v pamäti a v srdciach Slovákov. A podľa nich samotných, ako aj podľa hodnotenia Jozefa Miloslava Urbana, sa to Kolářovi podarilo. Ľudovít Štúr je veľmi dobre trafený, to je vystihnutý, aby sme sa rozumeli. Nikdy a nikde v litografách ešte Ľudovít, náš blahoslavený, tak nebol vyvedený. Sláva vám, pane Kolár, litograf. Vy ste si veľkú zásluhu vyzískal, lebo budeme mať iste pravú, živú podobu neboštíka Ľudovíta Štúra. Z litografie Františka Kolářa vychádzala väčšina nasledujúcich Štúrových podobizní, vrátane najznámejšieho obrazu Jozefa Božetecha Klemensa z roku 1872, namaľovaného na objednávku Matice Slovenskej. A Štúr ako osobnosť je inšpiratívny dodnes aj pre mladých umelcov. Ľudovít Štúr, tá tvoja slovenčina zaspadne dámy. Ľudovít Štúr, vymyslel si jazyk celkom neznámy. Buď si nebol fit, alebo si mosev, čo si pit. Táto naša generácia má vlastne všetci. Máme povrchné informácie a povrchné informácie nám stačí na to, aby sme si zatriedili niekoho alebo niečo do nejakej kolónky a aby sme s tým ďalej narábali takto. A toto by sa nemalo diať a v tomto by mohol byť istým spôsobom aj on príkladom. Tam je niekoľko momentov, ktoré by sa dali u neho nejakým spôsobom ako keby vyzdvihnúť a ktorými by sa dalo apelovať na tých mladých ľudí. My sme žili v Zemiankách a on študoval na univerzite v Halle, preboha. To je neuveriteľné, to je super. A
Ja si myslím, že my máme teraz ako tendenciu neísť pri veciach do hĺbky. To sa netýka len Štúra, to sa týka aj súčasníkov, že vtedy naozaj zápalene študovali a ovládal neviem koľko svetových jazykov. Mne sa páči, že uvažoval a bol to jeden z mála vzdelaných a múdrych Slovákov. Portréty Ľudovíta Štúra budú aj ďalším generáciám neustále pripomínať, že pri zrode moderného slovenského národa stal práve on, tmavovlasý muž s bradou a urančivými očami.